Ako modelky pekne. Otočíme sa. Ukážeme, aké máme pekné tričko. Čo je nuda? Byť modelka? A ty padni, Jady. No padni. Paď. Len nespadnite mi na zem. No čo? Kto má najkrajšie tričko? Super, to je ocinové. Toto mal ocino, si dal spraviť, keď mal 30 rokov. Ukáž? Na chrbtiku, čo je napísané. Že party. A v tomto tričku sa ocino ženil. Ukáž, čo je tuto? Na rukave. Tanečnica. Ukáž tuto vpredu. Tiež tanečnica tuto. Ďalšia. A vzadu? No, ocino klačí a mamina. Game over. No a potom už po svadbe už len takto. Ovládač a pivo. A trenky. A doma pred telkou. Že?